Vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, vážení občania, kolegovia, dovolte mi, aby som vás privítal na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na základe zákona 369 z roku 19. Znení zmien a doplnkov. Bolo zvolané na dnešný deň sem do zasadačky obecného úradu v Nitrianskom Právne. Na začiatku zastupiteľstva upozorňujem, alebo teda dávam na vedomie, že robíme z tohto zastupiteľstva aj zvukový záznam, aj videozáznam. Konštatujem, že zastupiteľstvo je uznašania schopné, z 11 volených poslancov je prítomných 7. Dovolte mi predložiť na dnešné rokovanie program, tak ako ste ho dostali v pozvánkach. Poprvé, tak ako bol aj zverejnený, poprvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie a určenie overovateľov zápisnice, po tretie záverečný účet obce Nitrianske Právno za rok 2012, po štvrté auditorská správa v účtovnej závierke za rok 2012, po piaté stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu obce za rok 2012, po šieste návrh na druhú úpravu rozpočtu obce Nitrianske Právno na rok 2013, po siedme odberanie pozemkov v majetku obce, po 8. návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2/2013 o zákaze prevádzkovať niektoré hazardné hry na území obce Nitrianske Právno, po 9. rôzne diskusia, po 10. uznesenie a po 11. záver. Chcem sa opýtať poslancov, či majú nejaký doplňujúci bod do dnešného programu rokovania. Ak nie, dávam hlasovať, kto je z poslancov za, aby sme sa dnes držali týmto programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem všetci prítomní. Prejdeme k prvému bodu, a to je voľba návrhovej komisie a určenie operovateľov zápisnice. Ešte na začiatku som opomenul ospravedlniť 3 poslancov, ktorí sa ospravedlnili. Dvaja sú na dovolenke, pán Krom a pán Oler. A takisto pani Dačková sa ospravedlnila, že nestihne prísť dnes, má nejaké pracovné povinnosti. A o pani Feldiovi zatiaľ neviem. Možno príde skôršie. Takže voľba návrhovej komisie. Do návrhu komisie ako predsedu navrhujem Pálka Suchého a členov Roba Kremla a Ludvíka Matušíka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby dnes návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Nech zdvihne ruku. Ďakujem všetci. Overovateľov zápisnice určujem Peťa Kubička a Pálka Ača. A poprosím teraz pani Margetovú, prejdeme k bodu číslo 3, a to je záverečný účet obce. Poslanci mali možnosť si tento materiál naštudovať, v pondelku dostali materiál, teda v pošte domov, takže neviem, či je to dostatočný časový tak na to, aby si to stihli pozrieť. Takže nech sa páči, pani Margetová, krátky po záverečnom účte. Vážení poslanci, dovolte, aby som vás krátko poinformovala plnení a záverečným účtom obce za rok 2012. Rozpočet bol schvaľovaný ako vyrovnaný, teda vo výške 2 769 081 eur. Z toho príjmová časť bola tvorená z bežných príjmov, kam patria dane z príjmov od fyzických právnických osôb za daň z nehnuteľnosti, daň z pozemkov a zo stavieb právnických osôb, ďalej to daň za psa, za užívanie verejného priestranstva, poplatky za komunálny odpad od fyzických právnických osôb. Ďalej sú to nedaňové príjmy, kam patria príjmy z prenajatých pozemkov, z prenajmu hrobových miest, príjmy z prenajmu budov. Ďalej sú to administratívne poplatky, sem patria ostatné správne poplatky, pokuty za porušenie predpisov, príjmy z klubu dôchodcov, z kultúrno-výchovnej činnosti, príjmy za opatrovateľskú službu, príjmy za doslužbu, príjmy za uloženie odpadu, príjmy poplatkov za televízny káblový rozvod, príjmy z knižnice, príjmy za vysielanie rozhlasových relácií. Ďalej sú to poplatky za znečisťovanie ovzdušia, príjmy skladov, ďalej je to skladka školy, ostatné príjmy z výťažkov z lotérií a podobných hier, príjmy z refundácií,
A ďalej sú to granty a transfery, ktoré sú určené na prenesenú kompetencie školstva. Ďalej to boli dotácie z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Ďalej to boli dotácie z Ministerstva školstva, ktoré išli a boli poukázané do spojenej školy. Ďalej to bola dotácia na matriky, dotácia na prenesené kompetencie v oblasti stavebníctva, hlásenia pobytu občanov a životné prostredie. Ďalej to bola dotácia na voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, príspevok na starostlivosť o vojnové hroby, príspevok na podporu regionálnej a miestnej zamestnanosti. Ďalej to boli dotácie z Ministerstva kultúry a nenavratný finančný príspevok na revitalizáciu námestia. Bežné príjmy sme mali rozpočtované vo výške 1 809 837 eur. Naplnili sme na 1 874 855 eur, čo je 103,59%. Ďalšími príjmami boli kapitálové príjmy. Tie sme rozpočtovali vo výške 772 879. Naplnili sme ich vo výške 714 378, čo je 92,4%. A finančné operácie príjmové sme plnili vo výške 118 963. Keď spočítame jednotlivé príjmy, bežné kapitálové a finančné operácie, vyšlo nám, že celkové plnenie príjmov rozpočtu bolo vo výške 97,8%. Tak ako boli príjmy narozpočtované, potom tieto príjmy boli premietnuté do plnenia programového rozpočtu, ktorý sa stal do 14 programov, kde program 1 tvorí plánovanie, ktoré rozpočtovali čiastku 84 669, čerpanie je 81 083, čo je 95,76. Sem patria podprogramy manažment, plánovanie, finančné riadenie, kontrola členstva a partnerstva obce. Propagácia a marketing bola rozpočtovaná čiastka 2900 eur, čerpanie 2800. Tu sú výdavky zahrnuté na vydávanie právnických zvestí a propagáciu a reklamu. V programe 3 sú zahrnuté pod internými službami činnosť orgánov samosprávy, vnútorný chod a správa majetku, servis pre úrad, informačné prostredie. Rozpočet bol 40 540, čerpanie 37 713, čo je 93,02%. Program 4 služby občanov zahrnuje činnosť, matričnú činnosť, činnosť zboru pre občianske záležitosti, obecnú evidenciu, činnosť spoločného stavebného úradu, miestny rozhlas a prevádzka televízneho kablového rozvodu. Rozpočtovali sme čiastku 33 082, čerpanie 32 911. Program 5 Bezpečnosť. Tu je zahrnutá činnosť obecného hasičského zboru. Rozpočet mali 9 000 eur, čerpanie 9 375 eur. Ďalším programom je program 6 Odpadové hospodárstvo. Tu je rozpočet 88 100, čerpanie 81 627. Tento program zahrňa zber a likvidáciu odpadu a separáciu komunálneho odpadu na území obce. Program 7 Miestne komunikácie, rozpočet 3100 eur, čerpanie 2021, z toho zimná údržba bola 1995 eur. Rozpočet bol čerpaný na 65,19. Program 8 Školstvo, ten zahrňa prenesené kompetencie, ktoré dostáva spojená škola, tí dostali vo výške 751 464 a originálne kompetencie, kde zahrania činnosť materskej školy, školských jedální pri materskej škole a základnej škole a činnosť školského klubu detí a základnej umeleckej školy. Celkové bolo pre spojenú školu na jednotlivé prenesené originálne kompetencie poskytnutá čiastka 1 130 025 eur.
o použití týchto finančných prostriedkov účtuje Spolnená škola. Program 9, všeobecná podpora športu. Pre šport bola rozpočtovaná čiastka 30 000, čerpanie 29 129, čo je 97%. Program 10 kultúra, rozpočtovaný 29 600 plus presun z verejného osvetlenia suma 2000 eur, ktorá bola poskytnutá na opravu pomníka. Celkové čerpanie bolo 31 404, pre kultúrno-výchovnú bolo 28 510 eur a obecná knižnica mala čerpanie rozpočtu 2894 eur. Prostredie pre život, program 11, ten zahrňa podpoložky verejnú zeleň, ďalej verejné osvetlenie, cintoríny, rozvoj obce, ďalej to bol projekt revitalizácie námestia a program 11 podpora mestskej a regionálnej zamestnanosti. K tomu projektu revitalizácie námestia chcem vám povedať, že celkové sme dostali zo štátneho rozpočtu 700 020 eur a prostriedky obce sme poskytli vo výške 36 491 eur. Program 12 bývanie. Tento program je spojený s prevádzkou a výstavbou, splácaním istín a úrokov, ktoré sa týkajú výstavby nájomných bytových domov. Pre mládeží rokov bol rozpočet 304 445, čerpanie bolo 294 755 eur. Do výstavbe pokračujeme tento rok. Ďalej tu máme program 13, sociálne služby. Tento program bol rozpočtovaný vo výške 58 053 eur, čerpanie 50 115. V tomto programe je zahrnutá činnosť klubu dôchodcov, ktorí čerpali rozpočet vo výške 3840 eur. Domáca opatrovateľská služba bola vo výške 32 986. Ďalej tu je podprogram sociálne výpomoci. Tu sme rozpočtovali čiastku 12 575, čerpanie 12 171 a ešte je tu zahrnuté záškoláctvo, ktoré sme čerpali vo výške 1118, tak ako sme dostali dotáciu z programu práce, sociálnych vecí a rodiny z Prievidze. Posledným podprogramom je administratíva. Tým bolo rozpočet 124 710 eur, čerpanie je 125 898. Ďalej máme výpočet výsledku rozpočtového hospodárenia na základe rozpočtových príjmov a výdavkov obce, kde bežné príjmy vykazujeme po ščítaní obecných príjmov a príjmov školy, minus výdavky obecné a výdavky školy je prebytok 161 084. V kapitálových príjmoch je to obec, príjmy, minus výdavky, tu máme minus 102 205, ale po napočítaní nám vychádza prebytok 58 879. Celkom, keď pripočítame aj finančné operácie, nám vychádza prebytok 7450 eur. Ďalej sú tu zahrnuté výpočet bilančného výsledku a hospodárenia na základe nákladov a výnosov, kde náklady na hlavnú činnosť boli vo výške 1 320 469, na podnikateľskú 27 810, výnosy z hlavnej činnosti 1 270 665 a z podnikateľskej činnosti výnosy 26 075 eur. Potom po napočítaní nákladov a výnosov nám vyšiel bilančný výsledok hospodárenia minus 48 539. Ďalším bodom je použitie prostriedkov rezervného a sociálneho fondu. Rezervný fond ten zostáva vždy, teraz zatiaľ sa preklenuje z jedného roka na druhý, lebo tam bolo k 1.1.2012 len 68,54, nakoľko predchádzajúcich rokov sme netvorili, nemali z čoho tvoriť rezervný fond. V sociálnom fonde tam nám po prírastkoch a úbytkoch, ktoré boli použité na spravovanie, regeneráciu práce
životné jubileum sme vyplatili dohromady úbytky, teda 1314, dostatok 31.12.2499 eur. Po 7. je to finančné usporiadanie vzťahov, zahrňujeme finančné usporiadanie vzťahov voči organizácii Obecní Krianske Právno, ktorá mala náklady 425 214, výnosy 308 201, výsledok hospodárenia z bežnej činnosti pod daním minus 117 013 eur. Spojená škola, tak ako som spomínala, mala celkové vyčerpaných 1 130 025 eur. Potom sú tu finančné usporiadanie voči štátnemu rozpočtu ohľadne dotácií, ktoré boli poskytnuté. Tu máme poskytnuté dotácie starostlivosť o vojnové hroby 47 eur, starostlivosť životné prostredie, potom spomínané už prenesené kompetencie pre základnú školu. Ďalej to boli vzdelávacie poukazy pre materskú školu, na matričnú činnosť, podpora výchovy stravovacím návykom dieťaťa vo výške 2761, podpora vykonania školských povinností dieťaťa ohrozené sociálne vylúčenie 747, dopravné pre žiakov vo výške 40 334, ďalej je to dotácia hlásenia pobytu občanov, dotácia na stavebný poriadok, územné plánovanie a vyvlastňovanie, potom tu bola dotácia na voľby, príspevok na žiakov zo sociálne slabšieho prostredia a dotácie z Ministerstva kultúry. Ďalšou bodom je 8. bilancia aktíva pasív, kde neto spolu majetok je vo výške 10 645 126. Devina je prehľad o stave a vývoji domu 31.12.2012, kde obec má úver Prima banky vo výške 679 525 eur. Ostatné sú to úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania pre jednotlivé nájomné bytové domy A, B, C, D, E, F a G. Toľko by bolo a ešte prílohou je to prehľad o zriadení vecného bremena a záložných práv obce. Toľko by bolo stručne k záverečnému účtu z mojej strany. Ďakujem pani Margetovej. Má niekto z radov poslancov nejaké otázky k záverečnému účtu? Ak nie, tak v diskusii potom, nech sa páči, môžete k tomu diskutovať. Pýtať sa, takže to je bod číslo 3, záverečný účet obce. Poprosím ešte pani Margetovú, keby prečítala auditorskú správu účtovnej závierke za rok 2012, ktorú nám poslal a vyhotovil auditor. Správa nezávislého auditora, inžinierka Lenka Naňová z Interauditu Zvolen. Správa účtovnej závierke, uskutočnili sme audit priloženej účtovnej závierky účtovnej jednotky Obecní Krianske Právno, ktorá obsahuje súvahu 30.12. výkazisková skrat za rok končiaci k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú prehľad významných účtovných zásad a účtovných metód a ďalšie vysvetľujúce informácie. Sme presvedčení, že auditorské dôkazy, ktoré sme získali, poskytujú dostatočný a vhodný základ pre naše auditorské stanovisko. Hovorím teraz stanovisko. Podľa nášho názoru účtovná závierka poskytuje vo všetkých významných súvislostiach pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Krianske Právno ku končiacemu roku a výsledky hospodárenia a finančné toky za rok končiaci k uvedenému dátumu v súlade s zákonom o účtovníctve. Na základe overenia rozpočtového hospodárenia zachyteného v poznámkach účtovnej závierky konštatujeme, že sme nezistili vo všetkých významných súvislostiach skutočnosti, ktoré by spochybňovali vykázané výsledky rozpočtového hospodárenia. Stav vykázaného domu obce a návratných zdrojov podľa nášho overenia je zhodný so stavom vykázaným v účtovnej závierke. Toľko zo správy nezávislého auditora. Poslanci včera dostali túto správu, takže až tam je vám niečo nezrozumiteľné, tak nech sa páči potom tiež diskusii, môžete sa pýtať.
Dobre, poprosím teraz ešte hlavného kontrolóra obce o stanovisko k záverečnému účtu obce. Vážená pani poslankyňa, páni poslanci, dovoľte, aby som prednesol stanovisko k návrhu záverečného účtu obce za rok 2012. V zmysle paragrafu 18 písmena F podstavca 1 písmena C zákona číslo 369/90 v všeobecnom zriadení znení zmien a doplnkov predkladám stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Nitrianske Brávno za rok 2012. Stanovisko som spracoval na základe predloženého návrhu záverečného účtu obce Nitrianske Brávno za rok 2012. Návrh bol zverejnený na 30.5.2013 na úradnej tabuli obce a internetovej stránke obce na 30.5.2013. Návrh záverečného účtu obce Nitrianske Brávno za rok 2012 bol spracovaný v súlade so zákonom číslo 583 z roku 2004 dielky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení zmien a doplnkov. Návrh záverečného účtu zohľadňuje aj ustanovenia zákona číslo 523 z roku 2004 dielky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy znení zmien a doplnkov a zákona číslo 597 z roku 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení znení zmien a doplnkov a ostatných súvisiacich právnych noriem. Návrh záverečného účtu bol spracovaný v súlade aj so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom obce Nitrianske Brávno. Obec v zmysle paragrafu 16 odstavca 3 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy splnila povinnosť dať si overiť účtovnú závierku. Predložený návrh záverečného účtu bol spracovaný podľa paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Obsahuje údaje o plnení rozpočtu členení podľa paragrafu 10 odstavca 3 tohto zákona v súlade s rozpočtovou klasifikáciou, bilanciou aktív a pasív, prehľad o stave a vývoji dlhu, údaje o hospodárení spojenej školy a hospodárení spoločnosti obec Nitrianske Brávno. V súlade s paragrafom 16 odstavca 2 citovaného zákona finančne usporiadala svoje hospodárenie vrátane finančných vzťahov k subjektom, ktorým poskytla prostriedky do svojho rozpočtu. Jedná sa o spoločenskú organizáciu školské zariadenia. Údaje o plnení rozpočtu. Finančné hospodárenie obce Nitrianske Brávno sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva číslo 11 z roku 2011 na 15.12.2011 časti písmena A schváluje programový rozpočet obce Nitrianske Brávno na rok 2012. Rozpočet obce bol zostavený a schválený ako vyrovnaný. Schválený rozpočet obce Nitrianske Brávno bol v priebehu roka 2012 upravený na základe uznesenia obecného zastupiteľstva prvýkrát uznesením číslo 5 z roku 2012 z dňa 12.7.2012. Druhýkrát uznesením číslo 6 z roku 2012 z dňa 6.9.2012. A tretíkrát uznesením číslo 8 2012 do dňa 13.12.2012. Vo výdavkovej časti rozpočtu bol upravený rozpočet 31 položka rozpočtu. V príjmovej časti rozpočtu bolo upravený 28 položiek rozpočtu. Inventarizácia majetku záväzkov bola prevedená na začiatku a konci účtovného obdobia. V rámci zákona číslo 431 z roku 2001 o účtovníctve paragraf 29 bola vykonaná inventarizácia finančných prostriedkov v hotovosti v hlavnej pokladne 4-krát bez zistených rozdielov. Finančné prostriedky obce boli čerpané v súlade s uzneseniami obecného zastupiteľstva. Záverečný účet obce obsahuje analýzu finančného usporiadania voči štátnemu rozpočtu. Všetky dotácie boli riadne zúčtované a písomné účtovanie zaslané jednotlivým poskytovateľom určených termínov. Záver. Návrh záverečného účtu obce Nitrianske Brávno za rok 2012 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti citovaného zákona. Návrh záverečného účtu obce Nitrianske Brávno za rok 2012 v zmysle paragrafu 9 odstavca 2 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení a paragrafu
16 odstavca 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bol zverejnený najmenej 15 spôsobom obvyklým. Riadna účtovná záverka za rok 2012 a hospodárenie obcí za rok 2012 v súlade s paragrafom 9 odstavca 4 zákona o obecnom riadení a paragrafu 16 odstavca 3 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy boli overené auditorom. Účtovná záverka za rok 2012 bola vykonaná podľa zákona číslo 431 z roku 2002. Účtovná záverka za rok 2012 vyjadruje verne vo všetkých súvislostiach finančnú situáciu obce. Nitrianske právo 31.12.2012 a výsledok hospodárenia je aj v súlade so zákonom o účtovníctve. V zmysle paragrafu 16 odstavca 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie záverečného účtu obce Nitrianske právo za rok 2012 výrokom. Celoročné hospodárenie schváluje Petína. Ďakujem hlavnému kontrolórovi obce za prednesenie stanoviska záverečnému účtu obce. Prejdeme k bodu číslo 6 a to je návrh na druhú úpravu rozpočtu obce na rok 2013. Tak ako sme si rozpočet v decembri roku 2012 naplánovali, jedna vec je naplánovať rozpočet a druhá vec je, tak ako sa rozpočet v skutočnosti plní, hlavne teda príjmová časť. Takže z toho dôvodu je potrebné počas roka, aby sme neporušovali zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy, je potrebné rozpočet upravovať, aby sme stále boli v súlade, alebo stále by sme používali výdavky v súlade so schváleným rozpočtom. Preto teraz predkladáme návrh na druhú úpravu rozpočtu. Poprosím pani Margetovu, keby predniesla príjmovú časť a výdavkovú časť školstva. A zvyšok si doberiem ja. Tak v príjmovej časti navrhujeme bežné príjmy o sumu 3147 eur, čo sú prostriedky do štátneho rozpočtu na základe zmyslu vlády číslo 134 a číslo 184. Tieto prostriedky sú účelovo viazané na riešenie kritického stavu cestnej infraštruktúry, pôsobnosti miest a obcí po zimnej prevádzke. Ďalej z obvodného úradu Trenčín prišla úprava na nenormatívne príspevky na dopravu žiakov vo výške 36 500 eur, na vzdelávacie poukazy vo výške 7 114 eur. Ďalej je to príspevok na žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia vo výške 5100 eur a odchodné vo výške 1703 eur. Po tejto úprave by boli bežné príjmy upravované vo výške 50 562. Kapitálových príjmov upravujeme položku od predaj pozemkov a následovne navýšenie oproti rozpočtovanej sume, ktorá bola 5000 eur. Ďalším od predajov pozemkov sme získali 4800 eur. Ďalej je tu návrh na odpredanie pozemkov pre pána Leporisa, ďalej pozemok pod chatu, pani Pavlíková, ďalej inžinier Huba a pán Kaukal. Dohromady by sme položku od predaj pozemkov navyšovali o čiastku 16 330 eur. Potom v príjmovej časti rozpočtu, ktorú sme mali pred úpravou 2 716 551, upravujeme o sumár 66 892. Po úprave máme 2 783 443 eur. Tak ako prostriedky prišli, tak boli rozčlenené do jednotlivých programov rozpočtu, kde ja teda poviem, že preto školstvo, ktoré prostriedky ako pred nich prišli vo výške 47 417, potom po úprave by bolo ďalšie program 8 vzdelávanie 1 105 617 eur, o výdavkoch na programe 8 vzdelávanie účtuje spojená škola Nitrianske právne. Ostatné úpravy, ktoré sa Ostatné úpravy sa týkajú viac menej výstavby alebo teda rozvoja obce. Jedná sa o navýšenie finančných prostriedkov na rekonštrukciu WC zariadenia v školskej jedálni, kde
Na základe statického posudku a vypracovanej projektovej dokumentácie sme postupovali v stavebných prácach, ale odhadovaná suma planejšieho roku vo výške 6 000 eur nepostačuje na to, aby sa to dokončilo do takého stavu, ako by bol žiadaný, s tým, že tá rekonštrukcia je troška rozsiahlejšia, ako sme pôvodne plánovali. Vymenili sa aj vchodové dvere, ktoré boli v dezolátnom stave, vymenili sa aj plastové okná na veckách. Je potrebné prerobiť kúrenie, pretože bolo v dezolátnom stave. Čiže toto všetko si žiada navýšenie finančných prostriedkov o 9 000 eur. Po úprave by to bolo v programe 15 000 eur. Ďalšia položka, o ktorú by sa mala navýšiť výdavková časť rozpočtu, je, chceli by sme perspektívne vybudovať priechod pre chodcov so stredovým ostrovčekom pri moste cez rieku Tužinka pri zástavke na Klačno. Je to veľmi frekventovaná cesta, čo sa týka aj vozidiel, ale aj chodcov. Prechádzajú tam hlavne deti do školy a zo školy, takže na túto stavebnú akciu máme vypracovanú projektovú dokumentáciu. Dal som vypracovať dvom firmám cenové ponuky. Na základe týchto cenových ponúk navrhujeme navýšiť výdavkovú časť rozpočtu na vybudovanie tohto prechodu o 6 000 eur. Malo by sa jednať teda o vybudovanie prechodu, zabezpečenie zvislého a vodorovného dopravného značenia a zabezpečenia 2 stožiarov s intenzívnym svetlom, ktoré by v noci zvýrazňovalo a osvetľovalo tento prechod. Takže to je ďalšia akcia prechod prechodcov. No a potom stavebná komisia navrhla riešiť problém s chodníkom na Krievickej ulici s tým, že nezrealizovala by sa tá akcia ako celok, ale išli by sme teda postupne na tento chodník s tým, že by sa začalo so zapílením asfaltu a uložením obrubníkov od štátnej cesty a zatiaľ len s provizorným riešením, to znamená zasypať štvrkodrvou jaroch, ktorý je tam, zhotoviť kanalizáciu na odvedenie dažďových vôd a v podstate zhutniť tento chodník tak, aby bol priechodný pre chodcov. Postupom času, pokiaľ budú finančné prostriedky, sa môže spraviť druhá strana chodníka, uloží sa obrubník a môže sa uložiť dlažba alebo spraviť asfaltový povrch. Výdavky na túto akciu podľa predbežného cenového nápočtu by mali byť zhruba 10 000 eur. Tieto finančné prostriedky sme taktiež naplánovali do výdavkovej časti rozpočtu. Toto sú akcie, ktoré by sme teda chceli zrealizovať. Čo sa týka finančných prostriedkov na zabezpečenie realizácie týchto akcií, časť je z navýšenia predaja pozemkov. Ďalej 1470 eur by sa presunulo z kapitoly odkúpenie pozemkov od pozemkového fondu a 1500 eur by sa presunulo z kapitoly oprava strechy na práčovni materskej školy. Tým pádom by sme mali dosiahnuť vyrovnaný rozpočet a tieto navrhované stavebné akcie by mali byť pokryté. Takže toto je druhá úprava rozpočtu tohto ročného. Chce sa s poslancov niekto k tejto otázke vyjadriť alebo opýtať. Mali sme to aj na finančnej, aj včera na pracovnom rokovaní, takže ak momentálne nie, tak v diskusii nech sa páči. Ďalej máme o predaj pozemkov. Dnes by som mal prejednávať aj návrh na uznesenie. Máte návrh na odpredaj jedného pozemku, respektíve na úpravu uznesenia predaje pozemku. Jedná sa o pozemok, ktorý tvorí prístupovú cestu k chate pána Leporisa vo Chvojnici. V lani v decembri bolo odsúhlasené zastupiteľstvom odpredaj pozemku s tým, že tam bude vynechaná minimálne 12 metrov široká komunikácia, ktorá ostane vo vlastníctve obce a ktorá bude slúžiť na vytvorenie odvozného miesta a na odvážanie drevnej hmoty z lesného porastu, ktorý je nad touto chatou. Pán Leporis však prišiel teraz s žiadosťou tento rok, že je tam v tých miestach, ako chce odkúpiť pozemok, vybudovaná kanalizácia, ktorá odvádza vodu, ktorá steká z kopca nad chatou a chcel by
odkúpiť pozemok tak, aby celá tá kanalizácia, ktorá je v zemi, aby bola na tom odkúpenom pozemku, aby sa v prípade úchatia mohlo tú kanalizáciu starať. Takže jedná sa o to, že nezostala by tá cesta pre obec 12 metrová, ale na jednej strane by mala 11 metrov 90 a na druhej by mala 10 metrov 77. Čiže je to posun o pár centimetrov, ale je to potrebné preschváliť zastupiteľstvo, pretože cez kataster by to neprešlo. Ja som dal do návrhu uznesenia, aby sme tam necitovali presne tie centimetre, aby tam postala cesta minimálne 10 metrov široká, ale budeme rešpektovať ten náčrtok, ktorý dal pán Leporis a to, čo sme sa dohodli, teda 10,77 a 11,90. Tak mu to postačuje, takže takto by bol geologický plán spravený. S tým, že odpredaj tohto pozemku ide v zmysle zákona o nakladaní s majetkom obce ako prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko sa jedná o pozemok, ktorý je priľahlý a tvorí prístupovú cestu k danej chate. Preto je potrebné zo zákona o nakladaní s majetkom obce je potrebná trojpätinová, na odsúhlasenie predaje pozemku je potrebná trojpätinová väčšina všetkých poslancov. To znamená, je vás tu 7. Pokiaľ niekto bude hlasovať proti odpredaju tohto pozemku, nie je to schválené. Chcem, aby ste si to uvedomili. Teda, hej. Takže tuto je špecialita v zákone, teda, že musí byť trojpätinová väčšina všetkých poslancov. Pri iných právnych normách ako VZN je to trojpätinová väčšina prítomných poslancov, nadpolovičná väčšina a podobne, ale tuto zákonodárca stanovil, že to musí byť trojpätinová väčšina všetkých poslancov. Dobre, takže to len na margo toho, aby ste teda vedeli, ako k čomu budete hlasovať. Takže to je odpredaj pozemku. A potom ešte máme v návrhu na uznesenie 8 bod nechám pani prednostke, ale v návrhu na uznesenie ešte máme finančná komisia a pracovné rokovanie poslancov navrhlo príspevok pre umeleckú školu na ladenie klavírov alebo na ladenie klavíra vo výške 191 eur. Táto výška odzrkadľuje počet študentov klavíra s trvalým pobytom v obci Nitrianske Právno, tých je 11, všetkých ich je, myslím, že 28. Urobili sme teda prepočet a percentuálne podľa toho, koľko detí navštevuje tento obor, sú poslanci teda ochotní schváliť výšku 191 eur. Takže potom samozrejme tiež v diskusii sa môžete k tomu vyjadriť. Je to v návrhu na uznesenie. Táto finančná čiastka by mala byť potom uhradená v rozpočte z kapitoly krúžková činnosť. To sme do zmeny rozpočtu nedávali, pretože tam v tej sume je tam nejaká rezerva, z ktorej sa to dá vyplatiť. No a poprosím teraz pani prednostku, aby predniesla bod číslo 8, a to je návrh Všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2013 o zákaze prevádzkovať niektoré hazardné hry, tomu niečo povie, na území obce Nitrianske Právno. Ako všetci poslanci a možno aj občania viete, v septembri roku 2011 zastupiteľstvo odsúhlasilo na základe platného zákona zákaz prevádzkovať hazardné hry, niektoré hazardné hry na území obce, s tým teda, že od 1. januára 2012 toto všeobecné záväzné nariadenie nadobudlo účinnosť a platnosť a od 1. januára 2012 v obci nie sú výherné alebo teda hazardné hry, alebo teda hazardné hry, ktoré boli vo VZN určené. Nie sú to všetky, ale sú to vybraté hazardné hry. V minulom roku, na konci roka, alebo to bolo začiatkom tohto roka, zákonodárci tento zákon zmenili s tým, že dali podmienku, pokiaľ obec bude chcieť všeobecne záväzným nariadením zakázať hazardné hry v obci, musí o to požiadať v prvom rade, musia o to požiadať občania petíciou, kde musí byť zastúpenie minimálne 30% ľudí na 18 rokov s trvalým pobytom v obci. Na základe tejto petície potom obec môže schváliť všeobecne záväzné nariadenie. Nám na obec bola 20. mája tohto roku doručená petícia, ktorú organizoval Parmiansky zväz žien,
Bližšie k tejto petícii vám povie pani prednostka. No a na základe tejto petície sme spravili návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktoré, tak ako každý zákon, visí už 15 dní k dnešnému dňu na stránke obce a na vývesnej tabuli. A pokiaľ dnes bude schválené, nadobudne účinnosť pred 30. júnom tohto roku a to je podmienka zo zákona, aby naďalej v obci tieto hazardné hry boli zakázať. Takže to je vysvetlenie tejto problematiky, nech sa páči teraz pani prednostka. No, ďakujem. Vážená pani poslankyňa, páni poslanci a vážení prítomní, dovoľte, aby som pokračovala v problematike, ktorú pán starosta začal vás informovať o nej. Teda jedná sa o návrh všeobecne záväzného nariadenia obce o zákaze prevádzkovať niektoré hazardné hry na území obce Nitrianske Pravno. 20. mája 2013 bola na obecný úrad doručená petícia občanov obce Nitrianske Pravno proti prevádzkovaniu všetkých hazardných hier na území obce Nitrianske Pravno, ktorých prevádzka v obci narúša verejný poriadok. Petícia bola zorganizovaná spoločenskou organizáciou Pravňanským zväzom žien, ktorá bola zastúpená jej predsedničkou pani Jakubiakovou Zitou. A táto pani Jakubiaková bola určená ako osoba na zastupovanie styku s orgánom verejnej správy v zmysle zákona o petičnom práve. Predložená petícia bola prešetrená dňom 20. až 24. mája 2013. Šetrením bolo zistené, že petícia občanov obce Nitrianske Pravno spĺňa náležitosti v zmysle zákona číslo 171 z roku 2005 zbierky o hazardných hrách a o zmene a doplnení niektorých zákonov a zákona 85/1990 o petičnom práve. Petícia, ktorá bola predložená, obsahuje 45 petičných podpísaných hárkov, na ktorých je 802 podpisov občanov obce Nitrianske Pravno, čo je viac ako 30 % občanov oprávnených voliť. Na základe uvedených skutočností bol vypracovaný návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 o zákaze prevádzkovať niektoré hazardné hry na území obce Nitrianskom Pravne, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli obce na internetovej stránke obce dňa 28. mája a 15 dní pred jeho prerokovaním v obecnom zastupiteľstve. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva má zakomponované v programe návrh tohto všeobecne záväzného nariadenia. Keď bude schválené, tak ako pán starosta informoval, nadobude právoplatnosť dňom 1. júla 2013. Ďakujem za to. Ďakujem za prenesenie bodu číslo 8 návrh všeobecne záväzného nariadenia a keďže ten základný program sme vyčerpali, ja do rôzneho momentálne nemám nič, to, čo som potreboval, som povedal. Ešte možno to, že v návrhu na uznesenie je v bode 2 aj ruší uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 7/2012, to je pôvodne schválený odpredaj pozemku pre pána Leborisa. Poslanci, pani poslankyňa.